utorok krátko po 17. hodine došlo na obchvate mesta Galanta k zbytočnej tragédii. Neosvetlenú chodkyňu zachytilo auto. Na galantskom obchvate došlo v utorok vo večerných hodinách k vážnej dopravnej nehode. Dve neosvetlené chodkyne mali výjsť z poľnej cesty a prechádzať priamo cez frekventovanú cestu prvej triedy. Jednej z nich sa podarilo prejsť na druhú stranu, no 78-ročná žena to už nestihla. Zachytilo ju prichádzajúce auto, ktorého 50-ročný vodič na poslednú chvíľu už nedokázal zrážke zabrániť. Na miesto udalosti boli vyslaní aj galantskí hasiči. S tým, že osoba ležala na ceste a príslušníci jej poskytovali predlekársku pomoc. Následne na miesto udalosti prišla zdravotná záchranná služba a spolu s členmi záchrannej zdravotnej služby pokračovali v poskytovaní kardiopulmonálnej resuscitácii. Potom na miesto udalosti dorazila druhá posádka zdravotnej záchrannej služby aj s lekárom, tým, že lekár skonštatoval smrť zranenej osoby. Policajti podrobili vodiča dýchovej skúške s negatívnym výsledkom. Polícia bola na mieste niekoľko hodín, tragickú nehodu naďalej vyšetruje. Prítomnosť alkoholu v organizme ženy budú zisťovať pri pitve. Opätovne upozorňujeme chodcov a cyklistov, aby si vážili svoje životy a zdravie a nepodceňovali význam reflexných prvkov. Petra Sabová, Televízia Krea.